keď sa pýtate, že čo očakávame od návštevy pápeža, no ja verím, že príde s rovnakým odkazom, ako keď sa stretol pred dvomi rokmi s predsedom hlasu sociálna demokracia Petrom Pelegrínim a vtedy mu povedal, ten odkaz znel jasne, zjednotte sa ako národ. A povedal to na peknej metafore, kedy prirovnal ten národ k stromu. Kedy korene sú tá najstaršia generácia, ten kmeň je stredná generácia a listy spolu s ovocím sú tá mladá generácia, ale spolu tvoria jeden celok. A to si myslím, že bude hlavný odkaz aj pápeža v tomto čase na Slovensku, aby sa ten národ zjednotil, pretože to potrebujeme kedykoľvek viac ako predtým. Tým.